Ceny elektriny rýchlo rastú. Za posledný pol rok stúpli o 100%. Tá samotná cena elektriny ešte niekedy v marci v tomto roku bola pod úrovňou 60 eur a teraz je už o 100% vyššia na úrovni 120 eur. S Radovanom Ďuranom sa v dnešnom podcaste rozprávame o tom, prečo sa to deje a čo má cena elektriny spoločné s emisnými povolenkami. No a to nás privedie aj k priemyslu, ktorého náklady na výrobu sa týmto extrémne navýšia, čo pre viaceré z najväčších slovenských podnikov znamená prakticky likvidačnú situáciu. Čo sa s tým dá robiť a ako zasiahne zvyšovanie cien domácnosti? Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. V správach za posledné dni sa čoraz častejšie objavujú informácie o tom, že cena elektriny výrazne stúpa. Napríklad naposledy zazneli hlasy pekárov, že ak nepríde k zásahu pri stúpajúcich cenách elektriny, budú nútení zastaviť výrobu. No ale najviac sa to samozrejme týka veľkých priemyselných podnikov, ktoré pri výrobe spotrebujú najväčšie objemy elektriny, napríklad kovovýroba, železiarne, hliníkárne, zinkárne, chemické závody alebo aj automobilky. A tak dnes budeme hovoriť práve o tom, prečo cena elektriny stúpa, koho zasahuje najviac a čo to znamená aj pre spotrebiteľov a domácnosti. Tak na úvod úplne základná otázka, prečo teda takto dnes stúpajú ceny elektriny? Ceny elektriny sú určované na trhoch a dá sa povedať, že sú výsledkom stretu dopytu a ponuky. Dopyt nám rastie, ale ponuka má problém, pretože buď jej chýbajú zdroje, paliva na výrobu alebo vietor, alebo čelí regulačným nákladom v podobe emisných povoleniek. Jednoducho výroba je drahšia, dopyt je väčší a z toho vyplýva rast cien. Dobre, keby sme to chceli ešte rozdeliť, že čo má na to najvýraznejší vplyv, že dá sa teda povedať, že spotreba elektriny narastla až tak zásadne, alebo je väčší zdroj toho nárastu práve celá tá téma okolo cien emisných povoleniek? Minulý rok došlo k prepadu spotreby elektriny a pochopiteľne covidová pandémia zavrela mnohé fabriky, obmedzila činnosť mnohých služieb, takže spotreba klesla. Teraz došlo k naštartovaniu, ale to naštartovanie spotreby ani z logiky veci nemôže byť tak intenzívne, pretože nám nepribudli desiatky nových závodov, ale viac menej spustila sa spotreba tak, ako bola pred covidom. A teda samotný dopyt nemohol tak veľmi tlačiť na rast ceny. To, čo sa ale výrazne zmenilo spoločne s rastúcou cenou elektriny, bola cena emisných povoleniek, ktoré ovplyvňujú výslednú cenu elektriny. Pre Slovensko napríklad Európska komisia aktuálne udáva, že keď vzrastie emisná povolenka o 1 euro, tak cena elektriny na Slovensku vzrastie o 82 centov. Teda skoro o euro, dalo by sa to zaokrúhliť. No a keďže emisné povolenky vzrástli, v minulom roku sa ich cena pohybovala okolo 25 eur a teraz sa predávajú za 63 až 64 eur. Takže výrazne vzrástli a celý nárast tejto ceny sa premietol aj do ceny elektriny, pretože tá zase vzrástla v poslednom období zo 60 eur až na nejakých 120 eur. Teraz sa bavíme o silovej elektrine, o tej komoditnej cene za 1 MW hodinu a v tejto cene nie sú ešte započítané všetky tie možné poplatky, ktoré s elektrínou súvisia. Keď hovoríš silová elektrina, to znamená? Silová elektrina je to, čo výrobcovia ponúkajú na burze a obchodníci s elektrínou nakupujú. Takže ak vy máte dodávateľa, ktorý je súkromná firma, ktorá dodáva elektrínu, tak ona okrem tejto silovej elektriny vám musí vyúčtovať aj poplatky za prenos elektriny cez vysokonapäťové siete, aj distribúciu elektriny až priamo do bytu a zároveň v tej cene sú skryté aj všetky možné poplatky, ktoré v prípade Slovenska obsahujú aj veci, ktoré priamo s elektrínou nesúvisia. A to je napríklad podpora výroby elektriny z obnoviteľných zdrojov alebo podpora ťažby uhlia v Novákoch.
OK, takže tá cena elektriny v sebe zahŕňa všetky náklady rôznych typov výroby elektriny? Zaujímavosťou toho, ako je cena elektriny stanovovaná, a to je dobré, aby spotrebitelia vedeli, že Slovensko je na trhu, v ktorom je úzko prepojené s Nemeckom, Českom, čiastočne s Poľskom a s Maďarskom. A na tomto trhu je cena určovaná na základe ceny najdrahšej elektriny. Je to preto, že udržať stále napätie v elektrickej sieti je náročné a niekedy sa musia, alebo v Nemecku sú často zapájané uholné zdroje. A elektrina z uhlia je najdrahšia, hlavne kvôli tomu, že pri nej je vypúšťaný najviac emisí skleníkových plynov a teda tieto elektrárne musia nakúpiť najviac povoleniek. Keď je tých povoleniek na trhu menej, tak ich cena pochopiteľne rastie a Európska komisia sa vlastne snaží udržiavať na trhu málo tých povoleniek, aby došlo k znižovaniu celkovo vypustených emisí. A pokiaľ zrastie cena povolenky, tak uholné elektrárne, ale aj plynové elektrárne alebo elektrárne na vykurovacie oleje majú jednoducho veľmi drahú elektrinu a tá sa prejavuje do konečnej ceny. Takže bez ohľadu na to, že Slovensko vyrába elektrinu hlavne v jadrových elektrárniach alebo vodných elektrárniach, pre náš trh je kľúčové to, čo sa odohráva v Nemecku alebo na hranici medzi Nemeckom a Českom, kde je veľký podiel uholnej elektriny a na našom trhu platí táto istá suma. Jednoducho, slovenské elektrárne majú možnosť za takto vysokú cenu predávať elektrínu v okolitých krajinách. Robia to tak a tak sa to deje na každom prepojenom trhu s elektrínou. Tam si spomenul aj to Nemecko a vieme teda, že tam sa snažia úplne odstaviť výrobu elektriny v jadrových elektrárniach a najmä sa snažia prechádzať na zelenú výrobu, teda veterné elektrárne. A tam aj v poslednej dobe bol problém, že toho vetra bolo menej a to sa tiež teda prejavuje na tých cenách. Skutočne dôležitým hýbateľom vývoja na trhu s elektrinou je Nemecko, ktoré už pred možno 10 rokmi prešlo na politiku výraznej podpory obnoviteľných zdrojov za súčasného vypínania jadrových a pôvodne teda aj uholných elektrární. Hlavne po Fukušime sa v Nemecku politická nálada zmenila do tej miery, že tá ochota rýchlo vypnúť jadrové zdroje bola omnoho väčšia a jadrové elektrárne sú kľúčové v tom, že oni vytvárajú tzv. Base load, základnú úroveň elektriny, ktorá je v sieti dostupná vždy a je z pohľadu emisií bezemisná už pri samotnej výrobe. Pokiaľ sa vypínajú jadrové elektrárne a systém je viac závislý na obnoviteľných zdrojoch a nedarí sa vetru, čo bol prípad tohto roka, keď v priebehu prvého polroka v Nemecku veterné elektrárne vyrobili asi o štvrtinu menej elektriny ako pred rokom, keď bol zase veľmi dobrý rok. Takže táto nestabilita obnoviteľných zdrojov vedie k tomu, že nemecký systém je veľmi závislý na uholných elektrárniach, na plynových elektrárniach a na dovoze elektriny. A toto tiež ovplyvňuje rast ceny a teraz koncom tohto roka majú Nemci vypnúť ďalšie jadrové bloky, ktoré majú dohromady taký výkon ako slovenské jadrové elektrárne Mochovce 1 aj Mochovce 2 dohromady. Takže tým sa ešte viac zvýši závislosť Nemecka na obnoviteľných zdrojoch a na dovozoch, ale zároveň to bude pravdepodobne tlačiť na udržiavanie plynových a uholných elektrární v prevádzke a teda záujem týchto elektrární získavať emisné povolenky bude naďalej vysoký, bude to držať vysoko cenu a teda aj cena elektriny veľmi nepoklesne. A keď sa pozrieme na burzy, kde existujú kontrakty alebo budúce kontrakty na nákup elektriny na nasledujúce roky, tak tam je tá vysoká cena neustále. Takže to, čo sa nám teraz môže zdať ako prudký rast, sa veľmi pravdepodobne stane bežnou realitou nasledujúcich rokov. Ten prudký nárast cien si už aj spomínal v konkrétnych číslach. Je to teda vlastne nárast o 100% v priebehu akého času? Tá samotná cena elektriny ešte niekedy v marci v tomto roku bola pod úrovňou 60 eur a teraz je už o 100% vyššia na úrovni 120 eur. OK, takže to je vlastne len relatívne pol roka.
Keď si vezmeme nejakú modelovú domácnosť, ako sa to prejaví na reálnych účtoch za elektrinu pre lepšiu predstavu, lebo toto sú veľké čísla veľkých objemov, že čo to reálne predstavuje pre domácnosť bežnú? Tak bežná domácnosť môže mať spotrebu 2 až 3 MWh ročne. To znamená, že pre nich len silová elektrina by mohla vzrásť o 120 až 180 eur za celý rok, ale to, čo hovorím ja, tá aktuálna cena 120 eur, tak to neznamená, že taká cena začne platiť hneď od januára, pretože obchodníci s elektrinou si tú elektrinu mnohí nakúpili dopredu. Použili tzv. Hedging, to znamená zafixovali si cenu a keď to urobili v marci, tak ju nakupovali za 60 eur. Takže tento rok ešte ten nárast ceny nemusí byť tak vysoký a výraznejší môže byť potom v ďalších rokoch, ak tá cena neklesne. Ale opäť, spomínal som 120 až 180 eur, to sa týka len silovej energie. Spolu s tým môžu vzrásť niektoré dane a niektoré poplatky prenosové, takže ten konečný nárast bude vyšší, ako je len nárast silovej energie. Museli by sme sa pozrieť do rozhodnutia regulačného úradu, ktorý stanovuje ceny na nasledujúci rok, pretože tie sú stanovované na základe priemernej ceny elektriny za prvý pol rok 2021. A tam nebude ten nárast tak citeľný, ten nárast príde v neskoršom období. Áno, takže tá reakcia v cenách je vlastne taká trochu opozdená. Každopádne rozdiel to je naozaj výrazný, plus to, čo si spomínal, že uvedomiť si ten fakt, že jedna vec je samotná cena elektriny ako energie vyprodukovanej, plus sú tam potom všetky ostatné poplatky na dodávanie tej elektriny, všetky tie kanály, ktorými sa dostáva až ku spotrebiteľovi, čo je celá druhá zložka tej ceny. Aký je pomer týchto dvoch častí ceny pre spotrebiteľa? Na Slovensku je to tak, že tá silová elektrina predstavuje nejakých 40-45% a zvyšok sú všetky ostatné platby za distribučné náklady a dane s tým spojené a kadejaké rôzne nesúvisiacie poplatky, ktoré predchádzajúce vlády vtesnali do ceny elektriny miesto toho, aby to transparentne financovali zo štátneho rozpočtu. Či už ako sociálnu politiku, alebo ako podporu obnoviteľných zdrojov. Hovorím to preto, že tieto poplatky sa netýkajú len domácností, ale týkajú sa aj priemyslu a práve priemysel v podstate ceny elektriny, pokiaľ sú vysoké poplatky a vysoká cena elektriny, tak v konečnom dôsledku prenáša tieto náklady aj do ceny tovarov a služieb. Takže tých domácností sa to týka aj z tohto smeru. Práve to je moja nasledujúca otázka. Už sme to spomínali aj v úvode. Samozrejme, dosah na každodenný život v domácnostiach je jedna vec, ale druhá a oveľa výraznejšia je tá, že vysoké ceny elektriny extrémne zasiahnú výrobu veľkých podnikov priemyselných a napríklad tú situáciu takto alarmujúco hodnotia viaceré takéto podniky aj u nás, napríklad hliníkárne Slovalko alebo chemické závody Duslo Šaľa dokonca hovoria, že bez nejakého zásahu alebo kompenzácií zo strany štátu budú musieť definitívne zavrieť výrobu a pritom sú to naozaj jedni z najväčších priemyselných podnikov na Slovensku. Čo sa teda tam deje a je nejaká možnosť, aby teda ten štát do toho zasahoval? Podniky, ktoré majú komíny a vypúšťajú skleníkové plyny, takzvané priame emisie alebo majú priame náklady s emisiami, tak dnes dostávajú 80 až 85% týchto emisí dostávajú povolenky zadarmo na tieto emisie. Pretože každému je jasné, že keby mali platiť 60 eur za každú tonu CO2, tak by to dnes ich výrobné náklady tak natiahlo, tak zvýšilo, že oni by tú výrobu zavreli už niekoľko rokov dozadu a žili by sme z dovozov, ale moc by sme si tým nepomohli. V skutočnosti sú aj podniky, ktoré ani nemajú toľko veľa vlastných komínov a vlastných skleníkových plynov, ale na výrobu potrebujú veľa elektriny. To sú tí, ktorým hovoríme, že nepriami emitenti. Áno, áno. Nepriami emitenti, pretože oni ako keby v cene elektriny platili za povolenky, ktoré vypustia energetické podniky, tie, ktoré vyrábajú elektrinu.
A to je ten paradox, ktorý sa týka aj Slovenska, že aj keď oni berú priamo elektrínu z jadrových elektrární, tak oni musia kvôli trhovým podmienkam platiť trhovú cenu, takže aj trhovú cenu povolenky. Aj tohto si je Európska únia vedomá, že pokiaľ nastáva takáto situácia, tak podniky, ktoré majú vysoký odber elektriny a vysoké náklady na elektrinu, by to mohli zavrieť a presunie sa výroba do Číny, alebo proste začneme dovážať z Ázie alebo z iných krajín, kde náklady v podobe povoleniek neexistujú. Preto máme v legislatíve taký systém, ktorý umožňuje kompenzovať tieto sekundárne alebo nepriame náklady uhlíka. To znamená, že tie firmy dostávajú transfery z verejných rozpočtov, ktoré vykryjú tie náklady povoleniek. Pokiaľ sú sami dostatočne ekologickí, lebo tak sú nastavené tie podmienky. Bohužiaľ, slovenská legislatíva je nastavená tak, že dáva ministerstvu financií možnosť sa každý rok rozhodnúť, koľko peňazí na tento účel pôjde. A zatiaľ, čo v iných krajinách ako Nemecko, alebo Norsko, alebo Francúzsko sa snažia využiť maximum možného na tieto kompenzácie, aby tam ten priemysel ostal a neodchádzala produkcia uhlíka do Ázie, tak slovenské vlády si tieto peniaze nechávali pre seba za účelom znižovania schodku a podniky kompenzácie nedostávali. Takže nie len, že oni čelia konkurencii mimo Európy, kde sa neobchoduje s povolenkami, tak slovenské priemyselné podniky teraz čelia aj konkurencii v rámci Európy. To znamená, krajiny, ktoré tieto náklady kompenzujú viacej, môžu predávať za nižšiu cenu ako slovenské firmy. A pokiaľ takáto situácia trvá dlhšie, tak prirodzene zisky slovenských firiem klesajú alebo sa dostávajú do straty a potom vzniká riziko, že to zavrú úplne prevádzku a buď budeme odkazaní na dovoz z krajín Európskej únie, alebo v horšom prípade na dovoz z Ázie, kde výroba týchto surovín vypustí viacej emisí ako na Slovensku. A to určite nie je ten výsledok, kvôli ktorému bola zavádzaná zelená politika, aby sa v konečnom dôsledku zvýšili emisie. Áno, áno, presne to vyzerá na takú patovú situáciu, že cieľ, ktorý toto celé vyvolal, vlastne absolútne nebude dosiahnutý, práve naopak. Realita je akoby úplne opačná. Práve na túto tému sme v INESE organizovali na začiatku septembra konferenciu s takým symptomatickým názvom Priemysel na odchode. No a bola venovaná práve tejto problematike s cieľom otvoriť tú diskusiu a prispieť tomu, aby sa našli nejaké riešenia, aby teda podniky, ktoré sú v takejto, povedzme, že dvojnásobnej nevýhode voči teda svetovému trhu a ešte aj v rámci Európy a čelia tej kritickej situácii, aby dokázali fungovať a nebolo to pre nich likvidačné. Tu iba odkážem na to, že celý záznam konferencie môžete nájsť na YouTube kanáli INES. No a zaujímavou a dôležitou vecou, ktorá bola jedným z výstupov tejto konferencie, je, že minister hospodárstva Richard Sulík počas svojho príspevku na konferencii oznámil aj vytvorenie pracovnej skupiny, ktorá má celú túto problematiku riešiť a priniesť teda nejaké rozumné riešenia. A v akej je toto fáze a čo sa vlastne zatiaľ podarilo posunúť? Zatiaľ nemáme jednoznačný výstup, ale posledné dni ukazujú, že politici skutočne chcú v tejto situácii robiť nejaké zmeny. Uvidíme, či aj prostredníctvom týchto pracovných skupín dôjde k nejakým udržateľným a rozumným zmenám, alebo to bude len snaha za každú cenu vyhovieť spotrebiteľovi a kompenzovať mu nárasty, ktoré budú aj tak nevyhnutné. A tu sa dostávame, ako vravia Česi, k jádru pudla. A to je skutočnosť, že prechod na obnoviteľné zdroje, obmedzenie spotreby fosílnych palív sa nedá urobiť bez toho, že by elektrína nezdražela. A celá myšlienka emisných povoleniek spočíva v tom, že ona má predražiť vypúšťanie skleníkových plynov. A pokiaľ teda chceme existovať s uholnými elektrárňami v systéme, tak podľa logiky zelenej dohody musíme za to platiť.
A politici sa dostávajú teraz, je im nastavované zrkadlo, pretože oni s nadšením a pompou ohlásili novú zelenú dohodu, New Green Deal, vlastne sprísnenie emisných cieľov, ale vždycky to aj Európska komisia chcela akoby zjemniť tú situáciu tým, že ohlasovala, že budú vznikať rôzne fondy, ktoré budú slúžiť na kompenzáciu sociálnych následkov tzv. Energetickej chudoby. To ale nie je možné robiť plošne, nemôžu to dostávať všetky domácnosti a my si teda musíme zvyknúť, že ak sme si zvolili politikov, ktorí nám schválili a presadzujú zelenú dohodu, tak jednoducho budú energie drahšie. A my akurát hovoríme, že aj slovenská vláda by sa na európskej úrovni mala snažiť o nejaký postupný prechod na zelenú ekonomiku, ktorý nebude postavený na takej tej myšlienke, že Európska únia musí byť prvá na svete a najprísnejšia, ale bude postavená skôr na takom reálnom odhade možností európskych ekonomík sa prispôsobiť a transformovať. Jednoducho tak, aby to nebola šoková terapia, ale nejaký kontinuálny prechod. Celá táto problematika si vyžaduje samostatný diel aj nášho podcastu a budeme sa tejto téme venovať v pokračovaní aj na budúce, keďže je tam práve tento stret, že na jednej strane je jasné, že nejakým spôsobom je nevyhnutné pristupovať k tomu globálnemu otepľovaniu a nemôžeme si predtým ani zavrieť oči. Otázka ale je, ako to urobiť a evidentne súčasná situácia, ako si povedal, nastavila veľmi kruté zrkadlo tomu, čo to v realite znamená. Tak o tom zase na budúce a na teraz ďakujem. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate obsah, ktorý vytvárame ako hodnotný, budeme vám veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.